Kúsok od nás je Štefániková socha a sme blízko Slovenského národného divadla. Vy sa snažíte touto výstavou tu na tomto móle pripomenúť 80 rokov od bombardovania Apolky. Táto výstava je presne tomu venovaná. Je to 80. výročie, bolo to vlastne 16.6.1944, keď vlastne bola Bratislava bombardovaná, respektíve teda rafinéria Apollo a plus teda aj mesto Bratislava. No vidíme to, že to už nie len fotografická výstava, to porovnanie tých miest v súčasnosti a v minulosti, ale sú tu aj texty, sú tu aj prepisy, alebo teda také skeny článkov. Snažil som sa na tejto výstave naozaj spraviť teda nielen porovnanie, ale teda aj samostatné fotografie, na ktoré sa nedalo spraviť vlastne aktuálny pohľad. Je tu vlastne text od Ľuboša Tupého, takisto sú tu výstrižky vlastne z novín alebo prípadne komentáre z rôznych facebookových skupín, výstrižky z novín. Sú tu vlastne staré mapy, nájdu si tu ľudia naozaj všetko, čo sa týka tejto udalosti. Toto molo, ako ste prišli na to, že práve tu by mohla byť tá výstava, pretože je to prem ideálne zastavenie. Teda toto stredné molo, ktoré je vlastne tak najbližšie možné k rafinérie, bývalé teda rafinérie Apollo a naozaj veľmi sa to tu vyníma, veľká návštevnosť ľudí, takže tí, čo chodia okolo, či už si teda sadnú na kávu alebo teda oddychujú na trávniku, tak si pozrú túto výstavu. Aj sa niečo dozvedia. Tak poďme sa teda prejsť po tom mole a skúsme si tak okomentovať tie jednotlivé fotografie. Tak tuto máme napríklad teda porovnanie hneď z Eurovej vlastne sklad 7 horiaci, prípadne vlastne pohľad z budovy terajšieho ministerstva vnútra smerom teda na Apollo, prípadne pohľad panoramatický z Bratislavského hradu. A toto je vlastne veľká zaujímavosť. Je to vlastne mapa z bombardovania priamo teraz z roku 1944, plus je tu vlastne stará mapa, ukážka, že kde sídlila rafinéria Apollo a plus fotografia vlastne letecká, kde je znázornené, že teda kde sa nachádzala rafinéria v dnešnom vlastne pohľade, kde teda pokiaľ siahala. Tam sú teraz výškové budovy. Dokonca pozerám, že vy ste z rôznych archívov čerpali, nielen teda domácich. Spolu vlastne organizátor vlastne výstavy je Archív mesta Bratislavy, ale je tu vlastne hlavne teda archív Ľuboša Tupého, prípadne vlastne náš archív, alebo teda od Pála Škorvánka, prípadne z ministerstva vnútra vlastne Slovenského národného archívu, takže naozaj snažím sa vlastne vybrať tie fotografie neznáme veľmi, ale teda také unikátne a hlavne teda ten aktuálny pohľad je naozaj teda presne z toho istého miesta, takže aby si ľudia naozaj vedeli porovnať, že toto sa zmenilo, alebo teda tunak to bolo.